Ukaž ruky. A teraz uši. Mám pre teba dobrú správu, Tereska. Môžeš odtiaľto odísť. Pôjdeš za mamou a dáš jej tento list. Vieš, kde býva? Neviem. To je zle. Ona sa určite kvôli tebe trápi. Musíš ju nájsť. Neboj sa. Všetko, čo potrebuješ, sme ťa naučili. Telefonovať vieš. Hodiny poznáš. Zbal si všetky veci a choď. Mama ťa už čaká. Viem, potrebuje ma. Ona je farbou slepá. Prečítala si? Nie, som si prekreslovala obrázky. Počkaj chvíľu, zapíšem to. Bohom.
predávate lístky? Ja ešte nie som plnoletá. Potrebujem len polovičný. Povedz mu, nech ma nechá. Padnú mu gate. Ty si budeš so mňa robiť srandu? Mohla si nás zabiť! Nedráždi ho, zás dostane pruch! Soprnda, sprosta. Roztrhám ťa ako hada. Tu nemáš čo robiť. Toto je stanica. Vylez. Hovorím ti, vylez. Nič ti nespravím. Konečne je všetko tak, ako má byť, kde som mával hlavu, narastla mi riť. Čo tu robíš? Ktorým smerom tu zapadá slnko? Pomôž mi. Musím sa odtiaľto dostať. A kam ideš? Do hlavného mesta. Ako sa voláš? Mamo! Mo. Páči sa ti? Všetko musí mať svoje meno. A prečo? Pretože keď to nemá meno, tak to nie je. Pozri sa. Tu sme my. To je rieka, to je strom a to je zviera. A čo je toto? To ešte neviem. A tu býva mama. Sem sa musím dostať. Počuješ? Chytro poď! Poď sem, neuhryznem ťa. Prečo tu nezastal? Tu už vlaky nestoja. A ako sa odtiaľto dostanem? Tam za kopcom je cesta. Tu máš peniaz. Ešte je teplý. Keď chceš, daj ho niekomu pre šťastie. Počkaj!
vrátí. Chod se z most, tady je to rychlejšie. Niečo s brzdami. Na chvíľu som si odskočil a ušlo. Otvora hrdzavá. Počúvaj. Veracho, čo? A nič ma nestalo. Minulý týždeň som toho viezol plné aut. 500 kusov. Toto som zachránil. To nahrám. Tak povedz niečo. No, hovor. Neboj sa, hovor. Keby ma mamka, keby ma mamka na trávu dala, na trávu dala. A ja by som jej, a ja by som jej batoh nabrala, batoh nabrala. Radšej povedz niečo o sebe. Moja mama je múdra. Hovorí, že chlapom treba pomáhať. Každú chvíľku sa o nejakého stará. Raz býval u nás taký vilo. Stále spieval. Ale nakoniec zmizol.
A potom sa narodil Imriško. To je jeho syn? Možno. Ale platí na neho Milan. Tvoj otec je kto? Môj otec je mucholapka. Ale platí na neho Milan. Tvoj otec je kto? Môj otec je mucholapka. Rachotí. Zas to horí. Padol mi remen. Najradši by som to rozkopal. Sem. No tak. Zatancuj mi niečo. No. Tancuj. Na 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 na. Čo to máš na sebe? To som si sama šila. Čo robíš? Nerob! Pusti ma! Počuješ? Pusti ma! Hej! Počkaj! Vydrž! Neutekaj! Nechceš jich? A ty je to? Páči se ti? Vyber si niečo. Nie je to nejaký aušus. Samé dobré značky.
Skončila si? Ešte mi daj tvoj klobúk. Na čo ti bude? Aby ma neostrali ptáci. Chytaj. Musím sa toho zbaviť. Ukázali mi spáltu. Vždy mi niečo naložia. Minule som musel rozbiť tie rádia. Nadrel som sa ako somár. Prečo ti to kážu? A viem ja. Poskupujú všelijaké veci a potom ich zničia. Čím viac ich zničia, tým viac zarobia. Spáli ma aj toto. Čo to je? Daj mi to. To nesmieš otvoriť, to je pre moju mamu. Daj mi to! Počkaj. Daj mi to! Daj mi to, počuješ? Bež. Bež! A už sa neotáčaj! Nic si tu neviděla! Znaj ti mužu, čo bolí a rob, že nepovolí. Pod postel ho zahnala, 3 dní mu je zniedala, muziku mu priviedla, na tanec ho vyviedla. Kto ti to spravil? Dobrí ľudia mi pomohli. Ráno ma zakopali. A keď to takto vydržím do večera, vyťahne to zo mňa každú bolesť. Ešte aj nohy mi odpuchnú. Nie si smedná? Nič mi netreba. Vodu si beriem zo zeme a jesť mi zakázali. A pomáha ti to? Oj, ohromne. Nikdy mi tak nebolo, ako mi je teraz. A ako sa odtiaľ to dostaneš? Na teba som čakala. Vyhrab ma. Hladná som. To som sama postavila. A kto ti to rozbúral? Ale nikto. Akurát to dostavujem. Ten ľavý koniec trochu vyššie. Ešte. Tak. Teraz to celé daj dolu. Dobre.
Môžeš to pribiť. A čo to bude? Garáž. Pozri, čo tu mám aut. Zle tu postavili cestu. Každú chvíľu niekto vrazí do domu. Už sa bojím chodiť aj po dvore. Ako prvý sem vrazil taký kakáš na motorke so sajtkou. Ale to bolo ešte pred vojnou. Nezbadal zákrutu, preletel ponad plot a padol rovno sem do dvora. A ja som tu vešala bielizeň. Rútil sa na mňa, vytrhol mi plachtu a len sa tak krútil a prevracal. A ja som musela pred ním uskakovať a on sa len krútil okolo mňa a nevedel zastať. Netancuj toľko, privoláš dážď. Bol to ten chlap, čo som si ho potom zobrala. Nebol zlý, ale behal za každou sukňou. Mal strašné to libido. Raz sem vletiel aj nákladiak. Preletiel cez celý dvor a tak to prebil stenu do tejto sýpky. Nadreli sme sa na nej s mužom ako kone. Aj tak to nikdy sýpka nebola, lebo keď sme ju dostávali, akurát nám zobrali polia. Žije sa tu celkom dobre. Len toho huku je tu veľa. Čoho? Ramusu. A tak. Nemáš niečo na jedenie? Dnes sa tu už jesť nebude. No, moja, no. Pi. No. Poďa. No. Pi. No. Poď. Na, pi. To sú topánky mojich chlapcov. Koľko si mala detí? 5. Toto boli Donové, toto nosil Milan a toto Julo. A toto mal Marian, toto Emil a toto Vierka. Tieto nosil Jaro, tieto Filip. A tieto Magduška. Však to je 9. Máš pravdu. A ešte som zabudla. Rutka a Denisku. To sú Julové. A chceš, môžeš si ich nechať. Už to prichádza. Vždy, keď prší, tak sem vyrazí voda z pivnice. Nemali sme ju kopať, ale zišla sa. Keď žandári hľadali muža, tak sa tam skrýl. Ah.
Teraz, keď nám vrátili majetky, tak muža trafil šlak. Všetky deti prišli na pohreb. Chceli sme vyniesť truhlu, ale na chodbe sa nedalo obrátiť. Tak som otvorila okno a vyniesli sme ho tade. A všetci moji kľúci sa začali smiať a ten najstarší vraví. Ale koľko razy ste vy cez okno pred ním utekali, prečo by nemohol aj on aspoň raz po smrti? Býva sa tu dobre, len žiť sa tu nedá. Vošla žena do domu, nevraví nič nikomu, chytí muža za vlasy. Chytí muža za vlasy, jak si pasol kakaši. Utopenec vraj prináša šťastie.
Čo pozeráš? Ešte si nevidel nahú ženu? Tak si ma pozri. Kto si? Voda ma priniesla. Si studená ako žaba. Priatelia moji, toto je už štvrté manželstvo, ktoré oddávam tohto roku. No teraz sa všetky rozpadli. Položme si otázku, je to chyba? Možno, že odpoveď nájdeme v tejto útlej knižočke Pátra Antona. Píše, priatelia moji milí, nedávajme si veľké ciele. Náš život v tomto slzavom údolí môžeme prežiť skromne, pri zemi. O svoje šťastie musíme zápasiť každú hodinu, či nočnú, či dennú. Ty, mladucha moja, v žiadnom prípade sa nemaluj. Ak chceš odhaliť svoju krásu, nezakrývaj vrásky a nehanbi sa za svoju prirodzenú ošklivosť. A ty, milí mladušeník, venuj sa svojej osobnej hygiene. Vieš, ako to myslím. Často sa sprchuj, ale nehraj sa so svojím telom. Len sa tak vecne namydli a opláchni. A môžeme už jesť? Ešte chvíľku pozhovejte. Milí moji mladomanželia, milujte sa vášnivo, ale s rezervou. Prílišná rozkoš prináša veľké nešťastie. Svoje deti by ste mali počať svedomite a so všetkou počestnosťou, lebo oni sú soľou zeme. Tak nech vám Pán Boh pomáha. A ty moja, čo tu takto sedíš? Čo si to necháš dole? Ja som pod tým nahá.
Nejedz to, bude ti zle. Vieš, to bola bratová žena. Teraz, keď zomrel, musel som si ju zobrať. Niekto sa musí postarať o jeho dve deti. Aké deti? Malého chlapca a dievčatko. Čo robíš? Nič. Hrám sa. Môžem si na teba lahnúť? Raz sme mali hrabať lístie okolo kaštieľa. Ale nechcelo sa nám a tak sme sa s kamarátkou skryli do takej veľkej kopy lístia. Celé sme sa tam zahrabali. Bolo tam tak teplúčko. Záhradník nás hľadal. Píchal hrablami do kopy, ale my sme boli ticho. Potom tam strčil ruku a šmátral okolo nás. Lístie tak zvláštne šuchotalo. Počuješ? Takto. Kamarátka s ním teraz čaká dieťa. Ja idem za mamou a chceš poď so mnou. Prebez, mama milá, prebez.
Jedna rožec. Dobrý deň. Tu je škola pre nadané deti? Koho hľadáš? Hľadám Imriška. Ja som jeho sestra. Príď neskôr. Teraz musia chlapci oddychovať. Tereska? Poď von! Čo tu robíš? Ako sa máš, Imriško? Pamätáš si ma ešte? Pozri. Na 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 Ako tak môžeš hovoriť? Veď sa mohlo niečo stať. Nevieš, kde teraz býva? Na čo to chceš vedieť? To je pre mamu. Čo je v ňom? To je úradný. Mama si ho prečíta a zoberie si nás k sebe. Možno budeme spolu bývať. Ty si ho už čítala? Mm-mm. Tak daj, otvoríme ho. Daj mi ho. To nesmieš čítať, to je pre mamu. Počuješ, daj mi ho. Čo sa bojíš? Len pozrieme, čo píšu. Daj to sem. Smieš to otvoriť. To sú tvoji kamaráti? Učíme sa spolu všelijaké veci. Aké? Také zložité. Vezmi si niečo do ruky, ale tak, aby som to nevidel. Cez toto skličko uvidím, čo v nej máš. Už to pomaly vidím. Au! Na čo máš tú čiapku? Hanbí sa, lebo mu vypadali všetky vlasy. Tvoja hlava kamenná, neboj sa hrmenia. Vráť mi ju! Len si po ňu poď. No tak, daj mi ju, daj ju sem. To ju položí pod vráť ten strom, bude najväčší. Vráť mi ju, počuješ, vráť mi ju. Hoď ju na zem.
nemůže dýchat. Děti, za ňou! Na druhé straně máš maminu adresu. Synáčik můj, posílám ti svoju podobenku. Pred tou sochou to som ja. Stále je pekná. To vie, či je to ono. Ak si spojíš tieto tri body, dostaneš trojuholník. Predstav si štvrtý bod, niekde tu na... ktorým je objektív fotoaparátu. Uhol, ktorý vzniká na priesečníku týchto spojníc, nám dokazuje, že mama by mala byť väčšia. Ty si taký múdry, Mriško. Vezmi ma odtiaľto, Tereska. Nemôžem, Mriško. Keď nájdem mamu, poviem jej, že sa máš dobre. Povedz jej, že už nevykrikujem zo sna. Neboj sa. Ty tu musíš zostať, Mriško. Tu máš peniaz. Kúp si nejaký pekný zošit. Ty. Tak teraz povedz ale úprimne. Poznáš ho? Nepoznám. Naozaj ma nepoznáš? Nie. No vidíš, čo som ti povedala. Ani pes po tebe neštekne. Zmelasel plameň. Polnoc prepukla. Studený pot mi čelo zalieva. Čo sa bojí? Seba. Nikde nik? Richarda? Rád má Richard. Ja som ja. A je tu nějaký vrah? Nie. Já jsem vrah. Ani teraz si ma nespoznala? A čo toto? Išla sova na tanec, vyvidená veľmi, protala sa po zapatko,
Tata, lasuť nervy. No vidíš, spoznala má. Nikdy jsem tě neviděla. Nešpej se. Hovorím ti, nesmej sa. Ty nepozeráš televíziu? Pozerám, ale nikdy si nič nezapamätám. Chudinka. Poď, odvezieme ťa. Na čo si ju zobral? Zíde sa nám. Čo s ňou chceš? Predáme ju do Turecka. Do Turecka? Veď sa na ňu pozri, aká je chudá. Tá nevydrží na ulici ani dva dni. Turci majú radi macaté. Prosím ťa, ako môžeš myslieť na také svinstvo? Veď to je ešte dieťa. Ja ju chcem rozporcovať na orgány. Nadviny, pečeň, srdce. To sa teraz predáva. Ty máš so sebou pas? Nemám. Nevadí, prevezieme ťa v kufri. Nie, to nie. Ja nechcem nič riskovať. Čo sa bojíš? Tu si môžem dovoliť hocičo. Pozri! Si blázon, čak nás zabiješ. Okamžite zastav, zastav. Ale nikdy! Som rád, že konečne odtiaľ to odchádzam. Zasratá krajina. Všetci tu len chlascú tú smradľavú borovičku. Načgávajú sa tými krumpľami. Potom im z toho hučí v tých osprostených hlavách a oni sú na to ešte hrdí. Tebe zahučí. A prestaň kýdať na zem, kde si sa narodil. A drž hubu! Zastavte, musím ísť opačným smerom. Nevrieskaj. Môžeš byť rada, že ťa odtiaľ to berieme, kým si mladá a zdravá. Som ti hovorila, že budú s ňou problémy. Vyhoďme ju za jazdy. Keď neprestaneš, vyhodím teba. Tak ty sa ma chceš zbaviť? Po tom všetkom, čo som pre teba urobila? Otvor dvere a vyskoč, ty bastard. Zahod to, lebo ťa vykuchám. Vyskoč! Ako chceš. Pusti! Prestaňte! Nerobte to! Počujete ma, ublížite si! Čo ste sa zbláznili? Zastavte! Ty sa staraj o seba, lebo ti vystrelí mozog! Konečne je tu pokoj. Musíme ju niekde zakopať. To bolo parádne číslo, čo? Kam vlastne idete? Preč odtiaľto? Na výlet? Nie. Navždy. Ha, ha. Ha.
Marta, poď sem. Čo je? Matka je na koberci. Čo sa stalo? Tu bola na stole. Ten tvoj sprostý pes ju musel zhodiť. Sa nechaj na pokoji. To je tá tvoja šialená jazda. Pozri, čo z neho stalo. Nikdy tam nebolo viac. Až potiaľ to bola. Tu je taká ryska. Na čo sme ju brali? Nechcela žiť inde. Strašne nerada cestovala. Máš pravdu. Vybavil si jej všetky zľavenky a do vlaku sme ju nedostali. Ani na tú lanovku v horách. Ja by som tu tiež najradšej ostal. Ale nevymýšľaj. Bola rada, že odchádzame. Veď vieš, ako trpela, keď si spieval. O čom to hovoríš? Nič o nej nevieš? Vystrihovala si o mne všetko, čo napísali. Mala toho plný zošit. Tu jej bolo najlepšie. Aj tam jej bude dobré. Blízko je more. More? Aké more? Nerob si srandu. Čo je ona, námorník? Toto naše povetrie mala rada. Mala by tu zostať. Tu je doma. Prečo to robí? Mal mamu veľmi rád. Ty ho naozaj nepoznáš? Nie. Prizni! Zober si tú beštiu! Pozor, aby ťa nerafla. Ona je dobrá. Však? Emilovi je ľahko, ten sa uchytí všade. So mnou to bude horšie. Neviem, ako začnem. Tu som už mala mužov prečítaných. Ani reč poriadne neviem. A okrem toho som už stará. Čo povieš? Si už stará. Lota, Lota. S tebou čo? Nezačínaj. Tu ju nenechám. Vyhoď si to z hlavy. Páči sa ti? Mhm. Tá by ťa vedela zabaviť. Pozri, čo vie. A teraz niečo na rozlúčku. Prečo sa máme rozísť, keď je nám súdené, že každé šťastie prežiť iba spolu môžeme? Počuješ, cítiš, drahá, milostnej piesne hlas, jak z ruky nám vykladá o tom, čo nás čaká zas. Lota!
Ty plačeš? Můžem si ju pohladit? Keď chceš. Kto ťa sem pustil? Bolo otvorené. Koľko už je hodin? Štvrť po, tri štvrte celá. Povedz mi, kolečko, koľko to delá? Ešte málo. Zober si. Drusa, si tu? Drusa. Hľadajú ťa? Ty si nejaká bojazlivá. Nejedz to. Urobím ti niečo poriadnejšie. Vieš, ako sa chytá divý zajac? Mňa to naučil môj otec. Tak keď uvidíš zajaca, schmatneš skalu a tou skalou si začneš roztrlkať koleno. Ale tak, aby krvácalo. A ten zajac, ten ti zastane. A dívá sa, ako zhypnotizovaný. Na to tvoje krvavé koleno. No, a vtedy ideš a chytíš toho zajaca za uši. Koľkokrát ja už som mal roztlčené koleno. A nikdy som nič nechytil. Keď otec zomrel, zostal som na všetko sám. Vybavil som bratom školy a všetko, čo bolo treba. Ale sestra bola malá. Keď išla na prvé sväté príjmanie, tak som zohrial vodu a celú som ju vyumýval. Voňala pohár manžeku. Potom som ju poobliekal. Uplitol jej brkôčiky. Taká bola pekná ako ty. Vždy si robím všetko sám. Nikomu neverím. A ja mám brata Imriška. Je mladší, ale strašne múdry. Keď mal 5 rokov, vyrátal, koľko by jeho slina letela na mesiac. Vyšlo mu 20 rokov. Drusa, si tam? Drusa, otvor! Potrebujeme ťa. Čo sa deje? Poď, skoro všetci už súhlasia. A kto ešte nie? Neviem. To je proti? Dva hlasy sa stratili. Pokiaľ sa nedohodnete, ja tam nejdem. Počkaj, poď sa. Ukáž, čo máš potrebné. Je to tvoje písmo, alebo nie? Pýtam sa, je to tvoje písmo, alebo nie? Ako to ješ? Ako mám dnes, keď som hladná? Jedlo treba vychutnávať. Dávaj pozor, zabri oči. Nadýchni sa. Každé jedlo má svoju vôňu. Teraz otvoríme ústa, položíme to na jazyk. Počkaj, kaj sa ponáhľaš. Musíš sa naučiť vychutnať všetky vône, všetky chute. A teraz ty, zavri oči. Radšej ti ich zaviažem. Čo je toto? Chlieb. Mhm. A toto je čo? A vidíte mnohí. Dávajte pozor.
To je slivkový lekvár. Nie, rybezlový. Pán predseda, mali by ste sa vrátiť. Odišiel niekto? Nie, všetci to na vás čakajú. Nemôžete bezo mňa ani chvíľku vydržať? Príďte hneď. Nemala by si sa takto sama potulovať po svete. Všade je plno gaunerov. Býval si hentých? Čo? To sú pekné čísla. Keby som ich takto nedržal, tak by vystavali diaľnicu aj do pekla. Ja sa nepotulujem. Idem za mamou. A potrafíš? Mám mapu. Toto máš zle. Tu už je koniec sveta. Veľa cestuj a uč sa cudzie reči. Našportuj si. Na chlapcov máš ešte čas. A jedno si zapamätaj. Nikdy neseď na studenom. Dievčatám, to nerobí dobre. Keď bude treba, ja si ťa nájdem. Konečne je všetko tak, ako má byť, kde som mával hlavu, narástla mi riť. Dolu hlavou visí zajac, kto má všetko, ten má najviac. Voda tečie hore brehom, kráva letí čiernym nebom. Čo tu chceš? Hľadám mamu. Môžem s ňou hovoriť? Ona tu už nebýva. A kde ju nájdem? Zohnala si taký byt niekde pri stanici. Mohli by ste mi ukázať, kde to je? Čo to je za mapa? Čo to je kto? Tu býva tá zakopaná žena. A tu sme my.
Poď, no. Na námestí bol koncert. Vojenská dychovka tam hrala Radeckého marš. Poznáš to? Tam som videl tvoju mamu prvý raz. Zrazu mi tak zavoňala. Bol som z toho úplne hotový. Skoro s každým tancovala. Do rána stiahla 4 fľaše šampanského a nejaké vodky. Priviedol som ju sem. Vtedy tu ešte bolo celkom zariadené. Aj koberce sme tu mali. 3 dni sme odtiaľ to nevidiali pety. Nasťahovala sa sem. Všetko to tu prestávala. Knihy povyhadzovala. Ten lepší nábytok predala. Každý deň sem niekoho dovliekla. Nevieš si predstaviť, čo sa tu dialo. Aha, to je od jej opätkov. Tvoja mama je úžasná žena. Pozri, čo ma naučila. Nie si hladná? Som. Otvorím ti pivo? Radšej nie. Bolela by ma hlava. Kým som mal, dával som jej pre teba peniaze. Posílala ti ich? Nič som nedostala. Ja nepotrebujem peniaze. Tvoja mama nebola pekná, ale mala taký šmrnc. Dúfam, že nie si po nej. Vaša dcera je nesamostatná, nezvládnutelná. Nevieme si s ňou rady, ako to nemôže ďalej u nás zostať s úctou. Sadni si. Sem daj nohy. Keď chceš hrať, musíš šlapať.
rozťahni nohy. No, hraj. Teraz je to hlasnejšie, počuješ? A teraz tichšie. Hlasnejšie. Tichšie. Toto budem musieť predať. Som zadlžený. A zo školy ma vyhodili. Máte možnosť dať hlas svojej najobľúbenejšej piesni. Na môj pokyn pôjdete pekne k vypínaču a zhasnete svetlo. Dávajte pozor, teraz! Otvor. Si tam? To som ja, Tereska. To si ty, Tereska? Nečakala som ťa. Som taká rada, že ťa vidím, mama. Ja mám tu neporiadok. Nemáš si ani kde sadnúť. Prečo si mi nenapísala? Doktor povedal, že to bude pre teba lepšie. Vieš, ty si taká citlivá. Prečo nosíš také odporné červené šaty? Však sú sivé. Prosím ťa. Nebudeš hovoriť. Bola som za Imriškom. Chýbaš mu.
Je mu dobre tam, kde je. Stále sa ma niečo vypytová. Samé ťažké otázky. Bolela ma z neho hlava. Nemáš náhodou pivo? Nemám. Na teba sa nikdy nedalo spoľahnúť. No vidíš, ako som dopadla. Toľkým chlapom som pomohla. Zostala som sama. Každý ma len zneužil a vycical. Nevedela som ich prehliadnuť. Ani si nemohla. Veď si farboslepá. A kecáš, furt kecáš. Jediný, ktorý zavolá, čo stál, bol tvoj otec. S ním bola aspoň sranda. Chytal muchy ako sprostý a jedol ich. Ja viem, Birťa. Ale keď ty si tiež taká sprostá. Kvôli tebe ma nechal. Nič som z toho života nemala. Nič. Ty si taká dobrá. No, mohla som byť aj lepšia, keby som vás nemala. Také som mala pevné prsia a telo pružné ako struna. A teraz? No ani šnúru už nespravím. Zničili ste ma. Pozri, čo pre teba mám. Prečítaj mi to. Nemám u seba okuliare. Tak čítaj, čo tam je? Milá pani, vaša Tereska je pekná a veľmi dobrá. Má veľa kamarátok a všetci ju majú veľmi radi. Často na vás myslí, preto vás prosíme, zoberte si ju k sebe a pekne sa o ňu starajte. Stačí, stačí. Už mi je to jasné. Budeme bývať spolu. Upracem, uvarím lekvár, aj šaty ti ušijem. Budeš ako mladucha. Aké šaty? Také nadkolená, páse strihnuté, nazbierkané rukávyky a čipkový golierik. To ťa tam naučili? Vedela som najrýchlejšie prišívať gombíky. Všade som ich prišívala. Dostala som za to aj pochvalu. Ach, to je dobré. Teraz sa už nestratíš. Musíš vyraziť do sveta. Užívať si. Nesmieš sa celý život držať mojej sukne. Ale dávaj si pozor. Nikdy sa neviaž na jedného chlapa. To je proti prírode. Počúvaj, mala si už orgazmus? Á, to nevadí. Ha, naučíš sa ho predstierať. Už budem musieť ísť. Ešte zostaň. Naozaj nemáš to pivo. Stačilo by aj malé.
koniec sveta. Povedz mi, no čo tu chceš robiť? Poď si to pekne pozrieť. No poď, poď, poď. Poď. Psa. No. Dobrý deň. Ako sa to tu volá? Ja neviem. Ako sa dostanem tam? To ja neviem. A čo je tam za tým kopcom? To ja už vôbec neviem. A vy ste odtiaľto? Odkiaľ by som mal byť? Poď. Som ti, že tu nič nie je, ty smraďoch. Sníva sa mi sníva po vysokom mrave, tam na konci sveta, kde sa nebo páre.